Muž sa oženil s krásnym dievčaťom, ktoré veľmi miloval. Jedného dňa sa u nej vyvinula kožná choroba a postupne začala strácať svoju krásu. Napriek tomu ich manželský život pokračoval ako obvykle. Stalo sa však, že jedného dňa manžel odcestoval na túru a počas návratu mal nehodu, v dôsledku ktorej stratil zrak. Ich manželský život pokračoval ako obvykle. Ako dni plynuli, žena postupne strácala svoju krásu. Slepý muž to nevedel a ich manželský život pokračoval ako predtým. Obaja sa stále vzájomne veľmi milovali. Jedného dňa manželka zomrela. Jej smrť mu priniesla veľký žiaľ. Vykonal všetky potrebné obrady a chcel opustiť mesto. Zrazu ho niekto oslovil a spýtal sa ho: ako budeš teraz schopný ísť úplne sám, keď ti doteraz so všetkým pomáhala manželka? Nie som slepý, odpovedal muž. Priznal, že slepotu predstieral, pretože keby žena vedela, že vidí, mohla by sa cítiť ešte viac nešťastná, než zo samotnej choroby. Povedal, že sa do nej nezamiloval iba kvôli jej kráse, ale aj kvôli jej starostlivosti a láskavej povahe. Týmto spôsobom chcel udržať svoju manželku šťastnú. Zapamätaj si, že krása časom vybledne, ale srdce a duša zostanú vždy rovnaké. Miluj človeka preto, aký je zvnútra, nie preto, ako vyzerá.